takže čo sme vybrali? Ešte teraz večer chcem dať nejaké video na YouTube. Takže dáme ešte ďalší unboxing. Toto je Need for Speed. Objednal som si ju včera, dneska mi prišla aj s tou Sniper, ale nechcel som to točiť spolu, lebo to by bolo dlhé a ideme si ho otvoriť. Zberiem nôžky, čo som mal na zemi nechtiac. Som nastúpil pred chvíľou. A ukážem vám, keď bude otvorená. Už len treba zlepiť obal. Ono je iba takto pasko zalepený. Tak. Pôjde hra. Keď budeme preko 400, tiež na to kúpim. A to už sa dá natáčať hneď. Tak to super. Tak. Takto. OK. Toto je tá hra. Toto je niečo v kinech od 14. března. To už bolo dávno. Ja už to mám aj na CD-čku. Posuneme sa k CD-čku. Také je to. Link na ňu máte v popise. Vyzerá asi takto. Vyzerá. No. Ak sa tento unboxing páčil, dajte like. Ak sa tento unboxing nepáčil, dajte dislike. Je krátky, tak to ešte tak predložím. Prestraním do vás gumku, padne mobil. Viete. More ešte musím trafiť. Trafil som. Ok. Pozrite. Ten na náramoček. A ešte tohleto. A náramky ulepené, no a ste žuvačkové. Chcete vidieť novú Red Bull plechovku? Ok. Takáto. Red Bull plechovka. No, sami vidíte. No, máte ho, nebudete čím v popisku, lebo som ju kúpil až v Amerike. Ok. Ak sa tento unboxing páčil, dajte like, ak sa nepáčil, dajte dislike. A hlavne odoberajte môj kanál, lebo toto bude na ňom, takže čau.